Ahojte priatelia, príďte do obchodného centra Laugaricio v Trenčine a hoďte si šťastnou kockou, s ktorou vyhráva každý. Tak ako minulú sobotu, tak aj 1.10. a 8.10. vám rozdávame skvelé darčeky ako odmenu za váš nákup. Stačí, ak v ktoromkoľvek obchode okrem predajne Lidl nakúpite nad 30 eur. Z takéhoto nákupu si nezabudnite odložiť pokladničný blok, pretože neskôr ho budete potrebovať. Pretože s nami bez výhry nikto neodchádza. Stánok bude pre vás otvorený v spomínané dni od 10. do 18. hodiny. Akceptujeme jeden blok na jednu osobu. Tak čo, vidíme sa?